Teraz čau, som Bubagen, vítam vás u mojho videa, som tu spoločne so Snou, Snou a Ahoj, ja sa s tou ešte som takže hráme tu. Čam, pozdravte do videa. Sme proti sebe. A tu mapu poznám ako svoje boty, takže si prvený. A ja túto mapu poznám, že som mu dlho nehral. A kto si ma zabil? Ja som ju hral na... Zasa dominát. Celo som mŕtvy. Napísal Dodo. Teda, hej, Dodo, obetovník. Ja som si S ním tu hráme, sme sa dohodli, že budeme hrať, lenže on nemá Skype. Takže... Teda má Skype aj mikrofón, lenže má pokazené repráky, takže nás nepočuje. Tak. Inak všetko má. Sa pomýlil. Ja som hodil granát na seba. Ty si sprostý. Ten indikátorík je ten ohnivý. No. No? Ah. Ja nemám bombu, takže... Ja som sa tu s kým si zrazil a on ma zabil. Znova, mňa stále ten dominát zabíja. Aký je IP? Ja si Poďme do PvP areny. IP? A jaký IP? Pozri, pošujem. Je to pre 1.7, teda aspoň tamto hrám. A IP je play.project.survival.cz. Ja neviem presne. Ako? Potom ti... No teraz si vkoluj. Ja mu to poviem. Hej. Play.project, veľké P. Projekt? Áno. To je veľké. Hej. A ozaj natáčam. Počkaj. Prečo mi nejde behať? Má to buď Bobo nastavený craft, alebo to nastavili sem. Ty si mŕtvy? Áno. A u mňa ani keď som živý nejde behať. To musíš mať nožík. Lebo tu nie sú mesta, vieš? Play.projekt, ďalej. Survivale. A survivale, ja som to iba survi... A mám dať aj bodku medzi to? Projekt.survival. Ja ti to... Ja sa tu zabijem len pri hentom parkoure. Hej, a ja už som to rozprával. Povedz. Ja až... Please, Timo. Survivale máš? Hej. .cz. Ešte raz. Ja som sa zabil. Ide? Ja mám 1.7.2, hej. Takže play, proste, hej. Bodka. Veľké P, projekt. Hej, projekt, máš? A potom survivale, veľké S, hej. Niekto hodil sopu a Jo, vyhrali. A ty si láma. To nejde. Veď neviem. Počkaj, teraz si berem na teba jednu zbraň, ty kokos. Hneď odvoláš to. Ja mám bombu. Ježiš. Ja bomba. Áno. To je dopadne dobre. Teraz máte prehru, lebo tu na Buba Games má bombu. Play. Áno. P-A-Y. Áno. Veľké P. R-O-J-E-C-T. Áno. Potom veľké S. Potom U. R. V. I. V. A. L. E. Bodka. Survive. Survive? Sami sa hej. Tak to napíš. Strážim bombu. Hej, už to ide. Ok.
A sledujte nás na GG+. Ok. No. No prdele, nemôžem. Nie, lebo ja som pri bombe. Prečo? Lebo Vyčerpal si niekto ma. tam stratil a ja som si teda... Ktoré to je hlavné? Toto ja nejdem nikdy som. To môžeme hrať len pod jedným nikom? Takže ňufafara nejde, môžeme byť len z jedného IP. Hej. A len tak drobnosť. Choď ma zabiť. Teda... Mne to laglo. Vieš, čo je dobre? Keď tu hodí niekto smoke, tak mne to vôbec nevadí. Proste mňa nebudem vidieť ten film. Ja viem, to som aj ja mal, lenže dúfam, že teraz ho budem vidieť. Aspoň bude sranda. Lenže vieš, Ok. niekto po mne strieľal. To bol môj. To bol Dodo, dokonca som hodil a neviem, čo to robí. Možno dymom. Pomalinky stúpam hore. Pom- No, To ma zabil. kde si? Na hore v tom skle. Ja idem do ňoho strieľať. Mal by si to počuť. Kde si ukáž? Na stromčeku, pri hradbách. Sleduj hradby na ľavo. Ktorá strana? Pod seba indikátory. Čo robia indika? Ale ja som ťa nenašiel, kašlem na to. Nejaký server mám kúpený, tak to má mapu. Tu mám bombu ja. Ja idem do dom. Ide za mnou? No, hneď mu napísal, že ne, ty ju nemôžeš mať. Prečo? Pretože ona bomba, ježiš, to ani nepoloží. Oh! To dymo mne sa je na Dodo. Oni nás vyvraždili. Doda si zabil ty a mňa zabil Dominator. CZ. Ježiš, kto tam bol zakempený? Timo, No? ja opúšťam hru. Prečo? Ja si nezmení tým. Ok. Ty si ho nemeň, lebo ja ti chcem ukázať jednu skovku a budeš používať iba tým, komu inému ju neukážem. Je to vo videu. Ale neukážem. Naozaj ju nikomu neukážem, hej. Môžeš mi predsa veriť. Takže bude to vo videu, ale nevelte mu to. Tento tým má prevahu. Please, musí sa niekto... Už hráš? Nemôžeš hrať. Teroristi majú prevahu. Pošli Dominika Greena, nech ide preč. A prečo? Aby som tam išiel ja. Aďo, mám napísať, že Aďo že chceš proste hrať s ním Bed Wars. Dohrám hru. Prečo nemôžem vziať krompáž na deaktiváciu bomby, koho si som zabil? Koho si som znova zabil? No. Nech sa Dominik Green, že ide s tým niekto hrať z tej vojny. Dobre, musím si pozrieť kontakty, Skype. Jak si prepnem, aby som videl Dodo? Aha, chcem. Minecraft, fuck. Napísal som mu na Skype.